Čo to je? Ja som Oskar. Vieš povedať moje meno? To je Osky. Alebo Fešák, tak mi tiež hovoria. To je Osky. To je hosky. Áno. Alebo Fešák? Často ma tak, aj z diaľky mi tak hovoria. Fešák? Konečne. Prvá žena za týmto stolom. Fešáka. Postielka, áno. To je babiku. Pre babiku postielka. Ja len mi sa ani nechce pýtať, že toto je proste úplne top. Strašne podarené, wow. Alebo Alebo... toto oblečenie je. Áno, to je oblečenie. A zaspívame Oskarovi. Zaspievame niečo? Keď si šťastný, alebo hlava, ramena? Lava. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa a... Nos. Oh my god. To je strašne zlaté. This is so cute. Ježiš. Ja sa vždy Úplne si pochváliť. musíme spraviť dieťa na dar. Úplne si musíme spraviť dieťa, ne? Vieš čo myslím? Ja si dávam 2 roka pol a ja 2 roky a budem mať dieťa. Za 2 roky budeš mať dieťa. Asi hej. Ja som Fešák. Fešák. To musí sa chodiť častejšie, aby to byť viac seba vedomie.